farmy. Už áno. Pretože tu máme ďalšieho v poradí vypadnutého z farmy. Tento rok je to také trošku špeciálnejšie, pretože tam boli už aj známe tváre, ktoré teda sa neobjavili prvýkrát na farme, áno, ale dokonca druhýkrát. A tak to bolo aj s Miňom. Pekné dobré ráno. Ahoj, pekné dobré ráno. Teba teda už diváci poznali z farmy predtým. Aj si premýšľal, keď sa ťa spýtali, či pôjdeš druhýkrát opäť do farmy, alebo aké boli tie pocity? Uvažoval som, riadne som uvažoval, lebo ja som absolútne nevedel, či teda mám ísť do toho, alebo nie. Na farme naposledy som schudol 10 kg, teraz 8. Takže... Tak ale si vo forme, znovu. Je to riadny detox, no ja som riadne uvažoval, či idem naspäť na ten detox. Aha. A čo ťa presvedčilo, že pôjdeš? Tak určite ma presvedčilo asi skôr ten zážitok zase. Ako je to riadny stres, je to riadna psychická hra, je to náročne ťažké, ale presvedčilo ma to nových ľudí spoznať. Každá farma je v podstate iná a aj táto bola pre teba iná. Vraj si bol celkom v šoku, akí sú farmári pracovití. Je to to, čo ťa najviac šokovalo, alebo bolo niečo iné ešte? Tak mňa skôr asi nič menej asi nešokovalo, lebo ja som riadne už bol prvý raz na tej farme, takže na tú druhú, teraz ja som išiel s takým mindsetom, že nič už nemôže prekvapiť. A dokonca som aj robil viac menej, ako aj viac som robil ako predtým. Ale nechcel si úplne akože zase robiť, ale musel si, hej? Musel som robiť, takže som predsa len aj robil koncom. To by to bol povedal na farme, ale teda boli tam ex-farmári Karin, Stanka a Adam a ty si práve s Karin, tak... Veľmi rozumel. Budete sa stretávať aj potom mimo farmy? No, s Karin si určite budeme stretávať aj pomimo farmy. A ak teda to situácia možnosti dajú, lebo reálne ona býva na východe a ja som zo západu. Čiže je to asi aj tak skôr ťažšie, ale rozprávame sa, no. Uvidíme. Duel dopadol v prospech Kláry. Ako si spomínaš na to a ako si možno chcel zabojovať, ale nepodarilo sa, lebo myslím, že 3-0 jednoznačne to bolo. Ako by si toto ohodnotil? Tak ja by som asi povedal k tomu, že to lepšie vyhráva a slabšie je domov. Takže vítaj doma. Takže som doma, ale tak ja som zároveň aj rád, že som teda doma. Aha. A už nemusím to tam nejako zvládať tými ľuďmi, je to fakt ťažké, takže... Veľa ľudí, ktorí odjedú prepáč z farmy, tak hovoria, že najviac im chýba rana káva. Vidím, že ty tu jednu máš, alebo čo ti tak najviac chýbalo? Vieš čo, ja neviem, dneska som si len tak dal kávu, ja inak normálne kávu nepijem v živote reálnom, kvôli zubom. Takže biele zuby, takže ja vôbec ani na farme som nepil, ani nič mi to nechýbalo, mne skôr chýbalo strašne veľa jedla. Jedla mi chýbalo strašne, 10 kg som schudol. A nejaký pohodlný spánok, žena, v tvojej posteli, lebo akože spať v chlieve, alebo niekde to medzi... To bolo katastrofa. To bolo na medzi... to ako spomínaš? Ten smrad, to sa nedá opísať. A dá sa vôbec tam spať ako reálne, že vie tam človek zaspať? Tak ja si myslím, že časom si človek aj na to zvykne. Ja som tam spal prvý týždeň, ja som nasúpil na tú farmu a ja som si aj celkom na to zvykol. Nič mi to ani neprekážalo a neskoncom bolo to aj super, lebo sme tam mali diery na stenách a to tak fajnú aj prefeteralo. Čiže išiel tadiaľ nejaký čerstvý vzduch, hej? Áno, dalo sa. Tak ty už teda o víťazstvo nezabojuješ, ale máš na farme nejakých svojich favoritov? Favoritov na farme, neviem, ani nemám, lebo ja som v podstate doma. Ty si bol sám seba favorit. ani tak nie, lebo však ja som sa snažil, áno, snažil som sa, ale nemám nejak vízie, že by kto čo vyhral, komu fandím, takže skôr držím palce tomu, ktorý to tak veľmi chce. Aké bolo to lúčenie možno sa s ostatnými, lebo predsa len si tam bol nejakú hodnú chvíľu, je tam, aj keď tie vzťahy sú tam niekedy kostrbaté, tak určite sú tam aj dobré, napríklad aj ako s Karin, tak ako na to spomínaš? Ja som už raz, hovorím, farmu zažil, ja viem, aké sú to emócie, ja viem, aké to je smutné, takže ja som si to viac menej ani už nechcel tak nejak pripustiť si to k sebe, takže ja som odišiel s tým, že idem domov, je tam dobre a super, hotovo. Ako Karin mi bude určite chýbať, hej, ale doma je doma. No, doma je doma a tešíme sa, že si doma a že si prišiel aj do Telerána. Tak fanúšikovia tvoji, ktorí ťa podporovali na farme, tak ťa môžu teraz podporovať v súkromnom živote. Nech sa naješ dobre a nech naberieš zase to kilečko naspäť. Minko, ďakujeme veľmi pekne, nech sa ti darí.